Dobrý deň, vítajte pri sledovaní záznamu z druhého kola slovenskej Golf Channel Open Tour presented by Dynastion, ktoré sa hralo na ihrisku Heritage v obľúbenom slovenskom rezorte Penaty. Známe tváre ako Filip Túmáči, Zuzka Kamasová, ale aj Peter Sklár a ďalší prichádzali už od skorého rána, keďže ich handicapy ich predurčujú ku rannému štartu. V Penaty bolo príjemné letné počasie, aj keď s istou pravdepodobnosťou zrážok. V lani však počas Golf Channel túry bolo viac než 30 stupňov a tak počasie pod mrakom tohto roku celkom nikomu ani neprekážalo. Videli sme Fedora Flašíka aj Petra Sklára. Obaja hrali už aj prvé kolo na táloch a v druhom kole prišli získať ďalšie body, keďže systém túry je postavený na účasti minimálne na 2 kvalifikačných turnajoch celkového počtu 3 a počítajú sa 2 najlepšie výsledky. Registrácia prebiehala od 7 hodiny rána a o welcome drinky v podobe Oskorušovice a Slivovice sa postaral partner túry, ktorý k tomu pribalil ešte aj vloženú súťaž pre hráčov na jednej z trojparových jamiek, konkrétne to bolo na jamke číslo 7. Tí, čo dali prednosť športovejšiemu rozcvičeniu sa a išli na driving range, stihli ukázať svoj švih aj kamerám, napríklad Simona Bubánová, tá vo flighte s Jankom Kuricom a Karolom Wolfom hrala na svojom domovskom ihrisku. Jeho znalosti však zúročila len na úroveň 25. miesta vo svojej kategórii. Doplnková súťaž o Nearest to Pin by Bang & Olufsen bola umiestnená na jamke číslo 4. Je to približne 150-metrový trojpar s viacerými terasovitými odpaliskami. Milan Dobrodský s handicapom 7,2 z golfového klubu v Báči patrí medzi pravidelných účastníkov túry. V Penaty skončil nakoniec 5. a túto jamku zahral v pare. Víťaz Nearest to Pin Marcel Král si domov odniesol štýlový prenosový reproduktor od Bang & Olufsen. Ak sú hráči, ktorí nechýbali ani na jednom turnaji tejto série, tak je medzi nimi určite aj Ľubor Gráč. V Penaty hral spolu vo flighte s Janom Kusím a Marekom Morgenšternom, ktorým sa celkom darilo a skončili na 11. respektíve 12. mieste v druhej handicapovej kategórii. No a určite im príjemnú spoločnosť robila Katarína Bujňáková. Penaty Golf Resort asi netreba nejako zvláštne predstavovať. Je to jeden z top rezortov na Slovensku. Hralo sa tu niekoľko zaujímavých turnajov. Tento rok tu už tretíkrát zavítala European Challenge Tour. 36 jamiek na 217 hektároch si budú tento rok môcť vyskúšať všetci hráči Golf Channel Open Tour, pretože organizátori prvýkrát zaradili v tejto sezóne do kalendára obe ihriská. Po tomto turnaji na ihrisku Heritage sa na konci augusta všetci opäť stretnú v Penaty, ale tentoraz na ihrisku Legend. Halfway občerstvenie po 9. jamke obohatilo svojou ochutnávkou vinárstvo Lahofer, ktoré je partnerom túry už 3. sezónu. My za našimi zákazníkmi, keďže sme ako privátna značka nie v žiadnych sieťach obchodných, tak si radi vyjdeme aj na túto príjemnú túru. Vytlačené fotky od spoločnosti Canon si hráči odniesli v begu spolu s pagáčmi a minerálkou. Už tradične celkový víťaz túry získa na mieru šité zelené sako.
No a spoločnosť Delor, ktorá tento kúsok vyrobí, sa predstavila v rámci krátkeho oddychu medzi jamkami tiež. Ja to hodnotím všeobecne veľmi pozitívne. Bolo tu strašne veľa zaujímavých ľudí, ktorí mali záujem pozerať si tie naše produkty a tie naše látky. Takže hodnotím to veľmi, veľmi pozitívne a sme teda veľmi radi za Delor, že sme sa mohli zúčastniť tejto prestížnej túry. V poradí druhý kvalifikačný turnaj už svojimi výsledkami naznačí, kto bude mať väčšiu a kto menšiu šancu postúpiť na septembrové finále. Len pripomenieme, že postupuje najlepších 15 z prvej a druhej handicapovej kategórie a prvých 5 z poslednej tretej kategórie. Na táloch sa hrá odznova a víťazi berú tak povediac všetko. Pomaly sa presunieme do Clubhouse a ukážeme si víťazov jednotlivých kategórií. Skôr ako sa pristavíme pri víťazoch, však pripravili Hospodárske noviny prekvapenie pre víťazov úvodného, teda predchádzajúceho turnaja, keď im pripravili titulnú stranu novín s vyobrazením ich triumfu spred mesiaca na táloch. Doplnkovú súťaž o Longest Drive ženy vyhrala Dang Thi Lang Huong s ranou dlhou 182 metrov. Najdlhší mužský odpal mal Kamil Krajčovič s hodnotou 289 metrov. Neristu Pín bral už raz spomínaný Marcel Král. Poďme teda postupne. Tretiu handicapovú kategóriu, handicapy 37 až 54, vyhral Denis Švarc, v slovenskom mediálnom prostredí aj známy ako bloger Bohumil Stejskal, ktorý zvíťazil pred druhým Ladislavom Plánkom starším a treťou Katarínou Búňákovou. Ja som veľmi rád, že tak dopadlo. Ja som sa tešil na dnešný turnaj, bol tu krásne prostredie, výborné ihrisko a veľmi dobre som si zahral, čo vlastne ukázal potom aj výsledok, našťastie. V druhej handicapovej kategórii 16,5 až 36 zvíťazil Nguyen Hu Hung Cuong pred Jarmilou Kurčovou a tretím Petrom Mikulom. Som veľmi rád, že som bol medzi pozvanými hostiami. Ja si myslím, že celá organizácia perfektná, ihrisko krásne. Počasie ste vybavili tiež perfektne, takže si myslím, že bez akýchkoľvek námietok a problémov výborná. Prvú handicapovú kategóriu, zároveň aj najviac obsadenú kategóriu celej túry vyhral Rastislav Sedmák a zároveň je tak po dvoch kolách celkovo 5. pred Petrom Živnerom, zatiaľ celkové 9. miesto a Jánom Slimákom, ktorý je z trojice celkovo najvyššie na 3. postupovom mieste. Všetci traja sa z najlepšej handicapovej kategórie nachádzajú v top 10 a vyzerá to tak, že počas finále sa budeme mať na čo tešiť. Som veľmi rád, že takto to celé dopadlo a prvá deviatka bola úžasná. Druhej som sa trošku trápil a hlavne ten finish bol nie veľmi šťastný, ale koniec dobrý, všetko dobré. Ako sa hovorí, last but not least, víťazkou kategórie Bruto sa stala mladúčka, len 12-ročná Alexandra Malíková, snáď niekedy nová slovenská golfová olympionička, na ktorú vo flajte obrazne povedané dozerala Zuzka Kamasová, súčasná trénerka slovenskej ženskej golfovej reprezentácie. Greeny boli úžasné, mne sa na rýchlych greenoch patuje super flight. Sa mi hralo so Zuzkou a s Filipom super, to proste skúsenosť. Je pekné vidieť, že Golf Channel Open Tour presented by Dynastion hrajú hráči od 12 do takmer 70 rokov, možno aj viac. Rovnako ako je dobré, že tieto turnaje sú takmer vždy vypredané aj napriek trochu drahšiemu štartovnému oproti iným turnajom, ale chceme veriť tomu, že zážitok z dní strávených na tejto túre stojí za to. Ďakujeme vám za sledovanie záznamu z druhého kola v sezóne 2016. To tretie, posledné kvalifikačné, sa uskutoční na treťom ihrisku Legend, opäť tu v Penaty. Tešíme sa na stretnutie a dovidenia.